Ja sa budem trochu venovať téme, o ktorej by sme mohli rozprávať celé dni, ale budem sa snažiť to aspoň tak trochu zhrnúť. Možno k mojej osobe, právam žien a vôbec sexuálnemu reprodukčnému zdraviu sa venujem v mimovládnom sektore zhruba 10 rokov. Prešla som všetkými možnými peripetiami, bojom za udržanie toho legálneho stavu, interrupcií, lobovaniu proti prijatiu zmluvy o výhrade svedomia a rôznych takých tých iných politických vecí, schvaľovaniu sexuálnej výchovy, národného programu reprodukčného zdravia, čiže akoby stále tu na Slovensku a stále viacej vlastne tieto otázky nie sú automaticky prijímané, ale naopak spochybňované a naozaj ani nie, že sa dostávame dopredu, ale ako by sme stále sa snažili aspoň udržať ten status quo, ktorý tu je od, ja neviem, posledných 20 rokov. Začnem zrejme tým, z čoho sa dá odvodiť celá tá tematika o vzťahu cirkvi. A keď budem hovoriť o cirkvi, tak sa to hlavne týka rímskokatolíckej cirkvi. Nebudem to za každým zdôrazňovať, ale to je vlastne to, čo najviac ovplyvňuje v našom priestore a ktorý je vlastne aj takéto najkontroverznejšie. A vlastne ten vzťah alebo postavenie ženy v katolicizme je viac menej zadefinované už v Genesis, veľmi ti rozmnožím ťažoby v tvojom tehotenstve, v bolestiach budeš rodiť deti a budeš túžiť za svojím mužom, ale on na tebou vládnuť bude. Čiže to je presne o tom, žena ako nositeľka života a jej postavenie je byť matkou, vychovávať deti, ale týmto viac menej končí. Samozrejme, že v súčasnosti je tá situácia iná, ale je iná nie vďaka tomu, že by vznikla nejaká sebareflexia cirkvi, ale vďaka vlastne liberalizmu a ľudskoprávnemu hnutiu, emancipačnému hnutiu, feministickému hnutiu. Také hlavné oblasti, kde stojí cirkev v opozícii ľudským právam a ktoré sú veľmi často proste aj v slovenskej verejnosti v médiách pretraktorované, kedykoľvek sa do politickej diskusie dostane niečo ohľadom sexuality, tak môžeme sa na to spoľahnúť, že Konferencia biskupov Slovenska okamžite vydá nejaké stanovisko, hlavne čo sa týka reprodukčného zdravia, antikoncepcie, interrupcií, umelého oplodnenia, podobne čo sa týka sexuálnej výchovy, a to nie len sexuálnej výchovy v rámci náboženstva, ale v rámci etiky pre všetky deti. Rovnako, aj keď sú to robia už trošku opatrnejšie možno, ale keď sa hovorí o rodovej rovnosti, tam o odstraňovaní rodových stereotypov podobne sú vždy negatívne reakcie a stále sa hovorí o tej tradičnej rodine. Ale tá tradičná rodina je, samozrejme nikto nepochybuje o tom, že najlepšie miesto pre výchovu dieťaťa je rodina, úplná harmonická rodina, len že žijeme v proste realite a nie všetkým sa to darí. Ale tá predstava tej tradičnej rodiny z hľadiska cirkvi je vždy tá Bismarckova Kinderküche, Kirche, čiže deti, kuchyňa, kostol a čokoľvek sa vlastne odkláňa od tohto prístupu, tak sa stretáva s pomerne silnou kritikou. Samozrejme v poslednom čase pretraktovaná téma registrovaného partnerstva homosexuálov, ktoré je vo väčšine krajín Európskej únii úplne automatické a vôbec sa o ňom už nediskutuje, nehovoria o tom, že napríklad katolícke Španielsko povoľuje manželstva homosexuálov, len u nás je to stále tabu a všetky vlastne politické strany odľava doprava sa tej témy boja ako horúceho zemiaku. A potom je tu aj otázka eutanázie alebo vôbec tzv. Ochrany života od prirodzeného počatia až po prirodzenú smrť, ktorá tiež vlastne vzbudzuje ostré diskusie. Čo sa týka postavenia alebo diskriminácie žien, tak aby som nebola nejaká zaujatá, tak som si požičala vlastne citát od Hansa Künga, ktorý vo svojej knihe Dejiny katolíckej cirkvi píše, že v našom demokratickom veku sotva nájdeme inú veľkú inštitúciu, ktorá by takým opovrhnutia hodným spôsobom vyrovnávala sa s krízou a odlišnými názormi vo vlastných radoch a ktorá by tak diskriminovala ženy zákazom antikoncepcie, zákazom sobášenia kňazov a zákazom vysviacky žien.
Vieme, že diskusia okolo celibátu, diskusia okolo možnej vysviacky žien sa stretáva s veľmi rigoróznym prístupom Vatikánu, Svätej stolice a vôbec sa o týchto témach nediskutuje. Hoci paradoxne sú to práve ženy, hlavne staré ženy, ktoré držia tú cirkev, dá sa povedať, pri živote. Treba povedať, že tak veľmi stručne, keď sa pozrieme do histórie, tak ten prístup katolíckej cirkvi nebol vždy taký, naopak spočiatku hrali ženy veľmi významnú úlohu. Vďaka Da Vinci kódu sa o tom aj na verejnosti trošku začalo diskutovať. Napríklad je známa pápežka Júnia, ktorá sa až časom z nej sa stal Juniáš. Ale to učenie sa časom začalo meniť, hlavne teda vďaka dvom veľmi známym mysliteľom. Jednak svätému Augustínovi, ktorý jeho rigorózne učenie o sexualite, o dedičnom hriechu vlastne začalo vyostrovať situáciu. A potom Tomáš Akvinský, ktorý si prebral vlastne filozofiu Aristotela v tomto a začal hovoriť o žene ako o nedokonalom tvorovi, ako o mas occasionatum. Ďalší ten vývoj cirkvi, či už schválením celibátu po druhom Lateránskom koncile, inkvizícia, Maleus Maleficarum, kladivo na čarodejnice. Myslím, že tie počty sa rôznia, ale som čítala, že od 70 000 až po 1 000 000 obetí v mnohých krajinách. Väčšina z tých obetí boli ženy, silné ženy. Čiže vlastne to postavenie ženy, hlavne žien, ktoré sa búrili proti nejakým konvenciám, bolo zo strany cirkvi vždy veľmi kriticky vnímané a akoby postavenie ženy v cirkvi bolo iba na dvoch póloch, buď svetica, Mária Terézia, alebo hriešnica. Čo sa týka Slovenska, na tej konkrétnej politickej situácii sa vlastne toto učenie odráža tým, že stále tu vládne vlastne takéto ten rigorózny prístup katolíckej cirkvi, čo sa týka k reprodukčným právam žien. Musím povedať, že to nie je všade tak vo svete, lebo napríklad v Spojených štátoch amerických katolícka cirkev je tá pokroková, ktorá podporovala Obamu, ktorá nemá problém s legálnym stavom interrupcií. Tam sú skôr tie protestantské cirkvi, také tie starozákonné, oveľa rigoróznejšie v tomto, ale u nás je to naopak a dovolím si povedať, že Slovensko, Poľsko a Litva patria k tým štátom Európskej únie, kde skutočne katolícka cirkev najviac a Malta ovplyvňuje postavenie žien a hlavne tie reprodukčné práva. Vieme, samozrejme to väčšinou sa hrá cez politickú koncovku katolíckej cirkvi, keď cez kresťansko-demokratické hnutie, ale tá snaha ovplyvňovať vlastne politiku je naprieč všetkým stranám spektra a akoby žiadna politická strana nemala tú guráž. Uvidíme teraz Nová sloboda a solidarita, nakoľko sa budú držať svojho programu, naozaj otvorene povedať, že proste máme tu nejakú ústavu, kde platia nejaké princípy odluky cirkvi od štátu, ktorých sa treba držať a dokonca strana Smer, ktorá predtým ústami svojho predsedu tieto princípy deklarovala, ako vstúpila do vlády, tak úplne otočila a v podstate nepodarilo sa presadiť nič pozitívne počas ich vládnutia. Všetky dokumenty nakoniec v poslednom štádiu boli stiahnuté na tlak cirkvi.